konečne si vydýchla. Herečka Eňa Podzámska dostala v obľúbenom seriáli Vlci pozitívnu postavu, ktorá ešte poriadne zamieša dej. Ako sa sympatickej herečke nakrúcalo? Alica, nemyslíš si, že je na to príliš neskoro? Ja viem, máš plné právo sa na mňa hnevať. Vo Vlkoch stvárňuje lekárku Kláru, ktorá je matkou hlavnej predstaviteľky Alica. V seriáli sa objaví už dnes večer. Som sa nesmierne potešila, keď ma oslovili do tohto projektu, do Vlkov. Sympatická herečka bola nadšená. Moje prvé bolo, a jaká je to pozitívna, je to dobrá postava. Boli zlatí, že ale áno, že prešla si síce svojim peklom, ale je to pozitívna pani doktorka, mama. Takže áno, bola som potešená. Zvláštne. Vyzeráte úplne inak, než som si vás predstavovala. Prepáčte. No, mne sa to hralo vynikajúco, ako ja, tam bola strašne dobrá atmosféra, super štáb, kolegovia sme si a kolegyne sme si rozumeli. A áno, tým, že som konečne dostala príležitosť hrať pozitívnu postavu, tak ja som si to užívala. Postava Kláry je ale jednou z hlavných a dej poriadne zamotá. Bude to taký dejový posun, pretože okrem toho, že sa budem samozrejme snažiť zblížiť sa so svojou dcérou, s ktorou som nebola desiatky rokov, takisto prinesiem istú vec, alebo istý element, alebo proste istý moment, ktorý posunie ten dej úplne niekde inde. Tak ste to počuli a s istotou vám vieme povedať, že sa máte na čo tešiť. V seriáli Vlci vás čaká poriadna dávka napätia. Martina Štefánková, Televízia JOJ.